že Národná banka nás kritizuje, lebo jej neodvádzame žiadne poplatky. Že som bol neúspešný spolupracovník, na čom som mal len jednu odpoveď, že ako môžem byť neúspešný v garantovanom úspechu. Ale stále hovorím, že môj najväčší benzín do môjho motora je keď mi napíše akýkoľvek človek pod 18 rokov, že chce investovať. Keď sa pozriem na to, že ktoré firmy už neexistujú, tak je to len chamtivosť a ego. Len tieto dve veci. Nič iné nedokáže zrujnovať dobrú vec, iba tieto dve vlastnosti. Do 3. epizódy podcastu City Projekt som si pozval Fera Michalovicha. Feri je investičný špecialista, šéf predaja Arts Asset Management pre Slovenskú a Českú republiku a hlavne autor projektu Furt niečo s peniazmi. Budeme sa rozprávať o tom, ako a prečo projekt vznikol, čo je jeho cieľom, prečo je taký úspešný a obľúbený. Ferino s humorom sebe vlastným prezradí zaujímavé info zo zákulisia jeho sociálnych sietí a čo to povie aj o budúcnosti projektu. Vítaj v City Projekt. Rozhovory, ktoré posúvajú nápady ďalej. Ty si z projektu, alebo ty si majiteľ, zakladateľ projektu Furt niečo s peniazmi, tak to ťa pozná veľa ľudí na sociálnych sieťach. Podľa mňa nikto to ešte nenazval, že projekt. Fakt? Fakt. Dobre. Tak my sa budeme na to pozerať z pohľadu projektu, Dobre. lebo za každým nejakým vystúpením alebo za každou značkou je nejaký projekt. Projekt má nejaké pravidlá, každý máme svoje a ja sa na to budem chcieť pozrieť práve z toho pohľadu možno na čo, prečo a hlavne ako si to zakladá, lebo dnes už sa dá povedať, že to je úspešne vnímaný projekt, úspešná značka. A práve z toho pohľadu financií ťa veľa ľudí pozná, veľa ľudí vníma, takže by som chcel vedieť možno tie ingrediencie toho úspechu pri zakladaní a pokračovaní toho projektu. Lebo ešte možno taký detail, ako dlho to trvá? Fú. Kedy to uzrelo svetlo sveta? Ja si myslím, neviem ti povedať presne, ale 3 roky? No, takto som s tým OK, že 3 roky. Pomerne krátky projekt a pomerne známy projekt. Takže To vôbec nebol plán. a to tak začína, tomu rozumiem. Takže ak chcete úspešný projekt, tak to neplánujte. Úplne si teraz poprel všetko, čo sme si povedali v prvom diele. Hej, však plánovať treba, ale ja som pri tým, že toto nemala byť, ani nie je ešte forma nejakého môjho, alebo hlavná forma môjho zárobku a nič ma netlačilo, ani čas, ani potreba zarobiť z toho alebo dosiahnuť niečo, lebo som nemal nejaký konkrétny cieľ, ktorý chcem dosiahnuť s týmto. Proste celé to vzniklo len na základe toho, že som akože súčasťou finančného trhu, regulovaného finančného trhu na Slovensku a v Českej republike. A veľmi ma hnevalo, že je veľa podvodníkov, ktorí dosť kazia ten finančný sektor, podvodníkov, ktorí nie sú na tom regulovanom trhu, či už to bolo s kryptom, alebo to boli nepravdy s fyzickým zlatom, alebo to boli ponzi schémy, nejaké pyramídy a podobné veci, alebo to boli jednoducho len ľudia, ktorí sa samo nazvali, že sú finanční gurus a ťahali z ľudí peniaze, alebo jednoducho krivili ten finančný sektor a ten finančný sektor, ten, v ktorom pôsobím ja, aj ty, tak je podľa mňa úplne úprimne nevie sa brániť. Nevie, lebo je zastaralý, je povedzme taký nejak zastabilizovaný v nejakej komfortnej zóne, keby sme to dali ako do nejakej osoby a nevie, čo má robiť s takýmito ľuďmi a s takýmito osobami a absolútne netuší, ako uchopiť sociálne siete ako také. A ja mám nejaký, povedzme, že dar reči, alebo nejaký prejav, ktorý viem teda nejak dať zo seba von. A tak som si povedal, že začnem robiť takéto videá, že vzdelávacie a dávať takúto hrubú čiaru medzi tým neregulovaným a tým bordelom a tým, čo sa snaží len z ľudí vyťahnuť peniaze a proste ich oklamať a tým, čo je regulované, kde sú nejaké konkrétne pravidlá, prečo tie pravidlá majú zmysel, lebo aj to sa na tej druhej strane často diskredituje. A tak to vzniklo. A začal som robiť videá a sme tu, kde sme. Áno, čo je zaujímavé, lebo ináč videá na finančnom trhu natáča strašne veľa ľudí, ale málo kto dokáže trafiť mladú generáciu, lebo buď máš skúsenosti a už rozprávaš k svojej vekovej kategórii,
alebo nemáš skúsenosti, vieš osloviť tých mladých, ale cítiť z toho, že nemáš skúsenosti, že nevieš. A u teba je to taký možno, aspoň z môjho pohľadu paradox, že ty máš skúsenosti a vieš osloviť mladých ľudí a asi gro tej komunity, ktorá je okolo teba, budú mladí ľudia. Keď sa pozerám na moje štatistiky, tak gro mojej komunity je asi ten ideál toho produktívneho veku, že niekde medzi 25 a 45. Ale mám aj veľký podiel, že od 15 do 25 tam je. Ale mám aj napríklad na iné platformy, na TikToku mám veľa, čo by si človek povedal, že TikTok je pre tých úplne najmladších, tak tam mám práve, že veľkú časť 45+. Čiže ten zásah tam je akože širší, ale najviac je to medzi 25-45. A podľa mňa je to tým, že rozprávam veľmi primitívne a jednoducho. Asi nedávam si servítku pred ústa, snažím sa nejak nedostávať do toho obsahu tú našu finančnú terminológiu, ktorej aj tak ľudia nerozumejú, dokonca mnohí ani z finančného sektora nemajú úplne jasne tie termíny navnímané. Tak som si povedal, že čím jednoduchšie to bude, tak tým lepšie. A napriek tomu dostávam sem tam tú spätnú väzbu, že stále som príliš komplikovaný, hej, takže niekedy by som mal byť asi ešte primitívnejší, a to v tom dobrom slova zmysle, nie že primitívny, že teraz rozprávam na hlúpych ľudí, to nie, ale keby mne niekto začal rozprávať nejaké detaily o, ja neviem, vozidlách a spaľovacích motoroch, alebo elektromotoroch, alebo o niečom, čomu nerozumiem, tak tiež budem pozerať na toho človeka, že super, je pekné, že sa mi snažíš niečo vysvetliť, ale netuším, čo chceš tým povedať. A to je podľa mňa chyba mnohých, čo robia finančné videá, že idú tým tradičným spôsobom a oslovujú podľa mňa oslovujú sami seba a svojich ľudí okolo, ktorí si všetci potom navzájom lajkujú, ale vlastne z toho nemajú žiaden dosah, lebo hovoria svojim ľuďom v rámci tej komunity, ktorá už je. Áno. Kedy, teda ty si povedal, že si to nikdy nevnímal ako projekt, i napriek tomu si začal niekedy v nejakom čase uvažovať nad tom, že ako to robiť, čo nerobiť, hej? V akom čase to asi približne prišlo? Akože v princípe od začiatku som mal nejaké jasne stanovené pravidlá, že nebudem nadávať, nebudem name dropovať a moja úplne prvá zásada, ktorú som si stanovil je, že nikdy v živote nebudem spolupracovať so žiadnou finančnou inštitúciou, aby ten kanál ostal čo najviac objektívny, aby tam bola tá transparentnosť, aby si vždy mohli ľudia povedať, že tento Fero, tak ten sa nezapredal žiadnej značke. Žiadnej finančnej značke. Rozumiem. Keď mi niekto bude šiť obleky, toho hovorím od začiatku, tak veľmi rád budem mať spoluprácu na obleky, alebo na košele, alebo na niečo. Ale v rámci toho finančného sektora chcem byť že úplne transparentný a objektívny. A preto aj odmietam všetky spolupráce od týchto inštitúcií, čo niekedy boli. Nie, že boli, ale akože, chápeš. Ukážu číslo. Ukážu číslo, potom si to premietneš do toho času, ktorý do toho dáš a akože dobrá, ani by som nenazval, že hodinovka. Rozumiem. A môže sa stať, že sa objavíš v nejakej reklame? Že bez svojho názvu napríklad, ale ty ako osoba? Lebo to napríklad veľa ľudí urobí, že dokáže sa ukázať, že ja už som známy, mňa už poznajú, viem na nejakú tému rozprávať a teraz dostane priestor na reklamu. Akože reklamu finančnú? To je jedno. Reklamu možno aj na tie obleky. Že teda... Ja je to v pohode. Jasné. Dobre. A finančnú? Nie. Dobre. Nepôjdeš, hej? Aj keď no name? Nie. Dobre. Nie. Už si není no name, už sa to nedá. No už sa to nedá a hlavne je to moja zásada. Lebo ono to všetko vyzerá pekne v tú danú chvíľu, že super deal, dobrá vec, možno aj dobrý produkt, akože to jasné, teraz neriešim produkt, to samozrejme. Ale zapíšem sa ako ten, čo promuje túto značku. A už budem buď tvárou nejakej jednej značky a zapredám sa, ktorá nie je moja by the way, čo je akože, čo ma hnevá. Hej. Rozumiem. Alebo, no proste si pokazím tým nejaký ten dlhodobý výhľad. Okay. Ja vždy myslím viacej dlhodobo ako krátkodobo, preto tieto veci proste neriešim. Tento projekt má nejakú budúcnosť? Jasné. Dobre, lebo takto. Veľa ľudí v projekte žije tu a teraz. Veľa ľudí v projekte žije vlastne možno aj z nejakej minulosti a tak ďalej. Hej? A ty si teda ten typ človeka, ktorý pozerá dopredu a buduje to niekde na nejakú úroveň.
Áno, ja mám taký odvážny cieľ, že ja chcem vážne zmeniť komunikáciu finančného sektora a pomáhať tomu finančnému sektoru, aby sa odstraňovali taká tá stigma okolo toho, že je to len banda nenažraných ľudí, ktorí behajú po províziách a banky sú nenažrané a poisťovne len okradajú a podobné nezmysly a potom sú tu ešte tí podvodníci, ktorí ešte viac diskreditujú, lebo tí podvodníci majú super marketing, to im nemôžem zobrať a dokážu hovoriť klamstva ako nechceme reguláciu, pretože nám bráni v inováciách a to povedal ahoj goodbye finance, hej, a takéto voloviny, ktoré nie sú pravdou. Len ten človek, ktorý nemá tú znalosť, že ako to v skutočnosti môže uveriť takémuto bullshitu, tak som si povedal, že ja budem ten, ktorý to bude dávať akože do poriadku a budem sa snažiť vážne ten finančný sektor zmeniť k lepšiemu. Nie som jediný samozrejme, ktorý to musí urobiť, ale akože prispieť k tomu zlepšeniu. My sme tu teraz mali významnou mierou Elvex a ten mal takú frázu, že Národná banka nás kritizuje, lebo jej neodvádzame žiadne poplatky. Nič nás nemá, tak nás kritizuje. No tak pozri, podľa Elvexu v ich komunite som bol kúpený na ten content, čo som robil, aby som to robil, čiže som dostal zaplatené za to. Ako nedávalo úplne logiku, prečo si proti? Čo ti za to platia? No, takže to bola jedna verzia a potom, že som bol neúspešný spolupracovník, na čo som mal na jednu odpoveď, že ako môžem byť neúspešný v garantovanom úspechu. Ale tak to bolo presne o tom, že tam bolo veľmi veľa neznalých ľudí, ktorí uverili nejaké rozprávke a to je také pekné povedať. Ja bojujem proti tomuto systému, ktorý vás len všetkých necháva chudobných a presne preto tu mám tento úžasný projekt. Našťastie bolo tam veľmi veľa ľudí zapojených a už máme teraz veľmi veľa bohatých. Bohatých, ktorí to majú momentálne zmrazené. No, poďme sa ale na ten projekt pozrieť. Hej, že možno keby si to mal do nejakých krokov, 3 roky sú za tebou, hej, do nejakých krokov dať, že čo si absolvoval v rámci projektu. Začneme, že založenie. Založenie profilu, no. Áno, hej, si na sociálnych sieťach. Som na sociálnych sieťach. Asi všade, kde sa dá byť. Som všade, kde sa dá byť, aj keď ty to dobre vieš, že sa vyhýbam LinkedInu dosť. Už to nie je pravda. Akože tak... Už ťa tam vnímame a vidíme. Áno, ale tam spamujem len to, čo dávam na iné sociálne siete. OK, väčšina to tak robí. Áno. Ale nejdem ten LinkedInovský štýl, to som tým chcel povedať. Áno. A no, som všade, kde na každej tej platforme, ktorá má nejaký zmysel, že Instagram, TikTok, teraz som nedávno začal YouTube robiť, lebo aj tomu sa chcem trošku venovať a idem si ešte takú teóriu, že vôbec nejde o tú 100% kvalitu toho obrazu a toho stagingu a podobné veci, ale o ten obsah samotný tiež až tak nejde. Respektíve čím menej komplikovaný, tým lepšie, lebo niekedy by som do jedného videa dal proste niekoľko myšlienok, ale potom si poviem, že radšej to urobím na viacej videí a po jednej myšlienke, ako to proste presítiť. Hej? A nechcem to robiť, ako sú trendy aktuálne. Proste budem to robiť po svojom a neriešim absolútne nič. Plus post and ghost. Čiže postujem a nečítam si komentáre, lebo by som bol v depresii. Ale ani neblokuješ komentáre. Nie. To by si bol sám proti sebe. Práve, že ich schvaľujem ešte. Jasne. Lebo napríklad TikTok blokuje tie komentáre, kde sú akože urážky a kde sú nadávky a neviem čo. Hej, všetkých schvaľujem, aby to bolo viditeľné. Však nech si pozrú toho človeka, ktorý tam vydáva svoj názor úžasný. No, dobre. Tak to bolo začiatok na tých sociálnych sieťach. Je dobre teda byť videný. A Filip Kuna tento tak najlepšie hovorí, že obsah je king, ale distribúcia je King Kong. Aby teda som bol videný, všade to bolo a ja som najprv mal takú ideu, že ty si amatérsky marketer, ktorý dosiahol v marketingu zaujímavé úspechy a dozvedel som sa, že si študovaný marketer. Narušil si mi osnovu celého podcastu. Áno, ale na druhej strane to, čo som sa učil v škole, tak absolútne neplatí. Lebo ja som vlastne študoval v čase, keď sociálne siete samozrejme boli, ale neboli takou obrovskou súčasťou marketingového sveta. Respektíve stále tradičné médiá boli vtedy dominantnejšie ešte ako
sociálne siete alebo sociálne médiá. Čiže aj tak človek sa musí učiť sám. Plus ja neverím osobne absolútne nikomu, to ma nikto nepresvedčil do dnešného dňa, že pozná algoritmy alebo vie presne, ako fungujú, neviem čo, Meta zmenila teraz podmienky a preto to budete robiť takto a musíte robiť toto a ja vám urobím tú stratégiu, to je len proste predávači kurzov, marketingových kurzov, ako robiť sociálne siete a rovnako ma oslovujú všetci strihači videí, ktorí to aj tak robia v CapCute, čiže zatiaľ ma nikto nepresvedčil, že je expert alebo študovaný marketér na sociálne siete. Podľa mňa to je vymyslená vec. Úprimne. Lebo to sú veci, ktoré sa dajú akože... Opozerať? Ani neopozerať. Do dnešného dňa mi nikto z profesionálnych marketérov na sociálne siete nevysvetlil, prečo moje video z auta má väčší dosah, lepšie videnie a lepšie čísla ako video zo štúdia. No lebo algoritmus... Áno? Lebo algoritmus? No nie. Asi nie. No nie, proste nikto mi nedal na to odpoveď, tak preto si myslím to, čo si myslím. Každopádne viackrát, keď teda tých marketérov, však aj tých máš asi mnohých napozeraných a vypočutých, väčšina z nich sa zhodne na tom, že nedá sa predpovedať, že tento príspevok bude úspešnejší ako tento. A kto postuje, tak tento povie ešte hlasnejšie, lebo naozaj ti vyletí niečo, čo absolútne nečakáš a naopak to, do čoho dáš energiu, možno peniaze, čo urobíš najlepšie na svete a nič sa nedieje. A čo je možno ešte zaujímavejšie, že post, ktorý pridáš, však platformy ako TikTok, Instagram plus minus Facebook sú na podobných princípoch i napriek tomu, keď rovnaký post dáš na všetky tri, tak na jednej vyletí veľa, na druhej sa nehybe vôbec. A keď to urobíš s iným postom, tak sa to udeje naopak. A neplatia časy napríklad, lebo niekto rozpráva, že vtedy musíš, vtedy nesmieš. Tak to vôbec neplatí. To je úplný nezmysel. Keď som si toto študoval na začiatku, ak som začal robiť, že kedy mám postovať, tak úplne som si hovoril, že presne v tento čas budem postovať. Absolútne to nedáva zmysel. Proste postujem vtedy, keď som si povedal, že budem postovať a ak ste si všimli, tak ja postujem niekedy okolo 5, pretože vtedy sa prvý raz reálne si vydýchnem po všetkej práci. 17. hodina vtedy postnem a pokračujem ďalej zase vo svojej činnosti. A na Instagrame je dôležité non-stop pridávať storky a ja som ten reelkový typ plus storky. Príspevky klasické, statické nemám vôbec. Na TikToku zase je strašne dôležité reagovať na komentáre, ktoré si vyberiem. Nečítam ich všetky, ale proste niektoré akože zmysluplné si vyberiem. A zase, jak si povedal, netušíš absolútne, ktorý príspevok vyletí. Rozčulený som z nemeckého Lidlu, vyšiel von a povedal do kamery, že som v Nemecku a potraviny sú tu o 30% lacnejšie a takýto je priemerný plat v Nemecku a takýto je priemerný plat na Slovensku, tak kde sme spravili chybu a ako je to možné a stalo sa to virálne, hej? Mm-hmm. A to vôbec nebol účel, hej? To proste som rozhorčený vyšiel z Lidlu. To je celé. Dobre. A takéto veci proste, potom mi povedz, že čo toto mi naplánuje stratég marketingový, povie mi, že vieš čo, keď budeš na budúce niekde, kde ťa niečo zaujíme, tak rýchlo si natoč video, potom mi ho pošli, ja ti ho spracujem. Asi vieme. Nie. No. Asi nie. Ale dobre, nazvali sme to teda projektom a dokonca úspešným projektom, lebo ťa vnímame ako niekoho, koho vidno. A teraz úplne základná otázka, čo z toho máš? Dobrý pocit. Jasné. Fakt. Úprimne mám z toho dobrý pocit, pretože vidím, že to má nejaký dopad na tých podvodníkov. Pre nich negatívny, pre finančný trh pozitívny. Mm-hmm. Komunikujem aj s odborníkmi v rámci kapitálového trhu a finančného sektora, ktorí sú vo fachu už 30 rokov a absolútne nemajú šajnu, čo sa deje na sociálnych sieťach, ale vďaka mne sa tu dozvedajú a následne vieme viesť aj nejaké debaty. Dokonca aj regulátor si všíma ten obsah a vníma proste napríklad niektoré veci, ktoré by si za normálnych okolností nevšimol. Ale stále hovorím, že môj najväčší benzín do môjho motora je keď mi napíše akýkoľvek človek pod 18 rokov, že chce investovať.
Nie, že chce moje služby alebo niečo, ale že má 100 eur v Reckove a na základe nejakého vzdelania, ktoré nadobudol videami, hej, v rámci scrollovania, sa rozhodol, že chce 20 eur z toho investovať. A čo má robiť? A hovorím si, že keď ja dokážem motivovať človeka, ktorý má 14, 15, aby začal investovať, tak to je ono. To je to, čo chcem robiť. Super. Takže áno, dobrý pocit mám z toho, lebo ja keď som mal 14-15, tak posledné, čo by ma napadlo, že 20 eur z mojich 100 budem investovať. A keď niekto sa takto rozhodne sám od seba, lebo v 15 došiel k takémuto záveru na základe toho obsahu, ktorý dávam von, a hovorím si, super. Posúvam niekde ľudí trošku dopredu, budujú si nejaký majetok dlhodobo. Čo už budú robiť, to už neviem, ale ja im minimálne poviem, že majú s rodičmi si otvoriť investičné účty a proste skúšať. Majú toľko času pred sebou, čo mnohí ľudia by len túžili, aby začali investovať v 15. Takže to je ďalšia vec. No. A aj prispievam k tomu, že sa tí podvodníci rušia priebežne. Je to beh na dlhé trate, ale tiež mi to akože dáva dobrý pocit. V rámci toho projektu máš natočený aj podcast, kde teda chodia hostia z firiem finančníckých, niektoré už neexistujú, tie firmy. No. Ešte existujú, ešte v likvidácii sú. Áno. Je to zaujímavé si to vypočuť, ako si obhajujú všetky tie svoje neštandardy a následne, ja neviem, to je až možno aj do roka a do dňa, nie? To je inak, no nie, to bolo október minulého roka, bol rok. OK, takže... No však vtedy som chcel aj follow-up, ale už nebol záujem, pretože som zlá pre nich. Tak mi to bolo vysvetlené. Niekto ešte aj na karmu verí. No, oni by nemuseli, lebo keby verili, tak by nerobili to, čo robia. Keby karma existovala, tak by sa ináč s nimi vysporiadala. Možno sa vysporiada. OK. No a to je možno hneď aj pozvanie k tomu dielu, ale tých dielov je tam ďaleko viac. A zase ma napadla druhá firma, ktorá už neexistuje. A preto je dobre si vypočuť všetky tvoje podcasty a hľadať to tam, že čo... ale tie názory, oni nemali úplne zle na niektoré veci. Nech si vypočujeme ktorýkoľvek diel, tak sú tam... V každom diele sú aj dobré nápady, dobré názory a možno sú tam aj také zdvihnuté prsty presne do toho nášho kontentu, že ako projekt založiť, ako ho viesť a ako ho nezlikvidovať. Lebo častokrát je za likvidáciou projektu napríklad človek, alebo potom tá myšlienka samotná. Tak väčšinou, keď sa pozriem na to, že ktoré firmy už neexistujú, tak je to len chamtivosť a ego. Len tieto dve veci. Nič iné nedokáže zrujnovať dobrú vec, iba tieto dve vlastnosti. Dobre, chamtivosť si dokážem predstaviť, možno aj nejakým spôsobom merať. Ako sa merá ego? Lebo ego mi príde ťažko subjektívna vec. Že o niekom povieme má, o niektom nemá. Čo je ego? Z tvojho pohľadu. Podľa toho, z akého pohľadu sa pozeráme, ale podľa mňa je to vlastnosť, ktorá ničí samého seba. Seba deštrukcia nejaká. A to je len seba deštrukcia. Sám seba presvedčím o tom, že som majster sveta vo všetkom. Akože ego je podľa mňa priamo spojené s nejakou pokorou. A kto je egáč, tak väčšinou robí chyby obrovské. A tí, ktorí majú vysoké ego, tak raketovo rastú, rýchlo dosiahnu nejaký vrchol niečoho a potom ešte rýchlejšie padnú na hubu. A keď majú veľké ego, ktoré nedokážu zvládnuť, tak sa nepoučia ani z toho pádu. A ja napríklad hovorím, že ja som mal obrovské ego, keď som vyrastal a potom som dostal párkrát cez hubu, a z toho som sa zobudil potom. Že dobre, nie som najlepší vo všetkom, nie je to takto, ako si myslím, a nie je to takto, že môj názor je king a všetci ostatní sú hlúpi a nevedia o ničom a proste začal som viacej počúvať ako rozprávať. To idem povedať, že z tvojich videí cítiť takéto kritické myslenie, že každú tú tému vyobracaš z viacerých pohľadov, napríklad aj z toho názoru
tých autorov, ale aj z opačných názorov a tak ďalej, že je tam priestor na diskusiu, častokrát sa tam priamo tá diskusia deje. Toto robím s tými podcastmi, za čo dostávam aj kritiku, hej. Keď tam zavolám niekoho, kto evidentne nie je úplne košer a evidentne je tam nejaká šedočierna zóna, tak ja tam nejdem konfrontovať tých ľudí, lebo aby aj neprišli, keby to bol konfrontačný rozhovor. A po B dávam priestor na diskusiu. Každý nech si urobí vlastný názor. Ja sa spýtam tie otázky, ktoré sa treba spýtať. Oni to povedia tak, ako to treba povedať, ako si oni myslia, že to treba povedať. A snažím sa len otvoriť to, že dobre, tuto sedí oproti mne človek a keď si ja vydedukujem ako poslucháč alebo divák, že dobre, tak ten rozpráva pekné voloviny, tak akože mal by to sám pochopiť. Nikdy sa nesnažím niekomu vnúcovať nejaký môj pohľad, lebo čo keď sa mýlim? Samozrejme, že sa môžem mýliť, ne? Môžem vidieť niekoho ako Ponzi skémera a na konci dňa bude fakt úspešný podnikateľ, filantrop a len proste má rád Dubaj, Maybach a Rolexy. Vieš, možno len proste má takúto vlastnosť, že má rád super luxus, ale inak väčšinu svojho majetku vážne vracia ľuďom. Kľudne. Poctivo zarobeného majetku. Poctivo zarobené, jasné. Akože dobre myslené veci. Okay. Ale väčšinou to tak nie je. Zatiaľ to tak nebolo. Rozumiem. A hlavne, prepáč, ešte chcem povedať, že vždy chcem počuť všetky strany. Ja nemám rád také, že on je taký a taký a potom nedostanem odpoveď od toho dotyčného, vieš, alebo niekto si myslí niečo, proste to sú všetko subjektívne názory. Ja sa snažím vždy urobiť si nejaký ten objektívny pohľad, vypočuť si 1, 2, 3, 4, 5 stranu, to mi je úplne jedno a potom si urobím vlastný záver, ktorý viem povedať, ale nehovorím, že súhlasíte všetci so mnou, alebo že takto to proste je bodka. Keď niekto so mnou nesúhlasí, super, diskutujme. OK. Máš svoju prácu, máš svoju rodinu, máš svoj projekt, kde teda tvoríš nemalé množstvo obsahu, kde čerpáš zdroje, inšpiráciu, návody, kedy to stíhaš sledovať. Lebo máš celkom dobrý prehľad. Z tých videí je to zrejme, že čo sa toho trhu týka, celkom dobrý prehľad máš. Mňa nebaví nič iné. Aha, môže byť, rozumiem. Respektíve to je môj svet. Hej? Investície, financie, finančný sektor ma zaujíma, baví ma a ja si, keď čítam niečo, keď sledujem niečo, tak je to len v tejto problematike. Dobre, pozerám aj filmy a seriály, samozrejme, ale čo sa týka vzdelávania, tak vždy idem za týmto, plus nejaká psychológia za tým, lebo všetko sa pohybuje okolo peňazí. To teraz nemyslím, že že peniaze sú najdôležitejšie, ale všetci riešia peniaze. Každý jeden človek na tomto svete rieši v nejakom bode peniaze, či ich má alebo nemá, či ich má dostatok alebo ich má nedostatok. Tak to je. A preto ma to zaujíma, lebo vlastne od toho sa odráža všetko. Keď človek má peniaze, tak je to super, ale nemôže si za to kúpiť zdravie ani šťastie. Keď niekto nemá peniaze, tak si nemôže zase doprieť dobré zdravie. Veľakrát. Keď ho nemá. Proste všetko je nejak prepojené. Preto to je vlastne, že furt niečo s peniazmi. Lebo furt niečo je s tými peniazmi. Či pozitívne alebo negatívne. Mňa tá problematika zaujíma. Plus je to prepojené s globálnou ekonomikou, s politikou a to zase proste, keď už študujem, tak iba toto. Nehovorím o tom stále, hej, akože som rád ticho a bavím sa aj o iných témach, ale toto je to, čo ma baví. Obsah tvoríš čisto v slovenčine? Áno. Si aktívny aj na českom trhu, takže máš veľa poslucháčov v Čechách, ale pracuješ v Rakúsku, takže vieš plynule nemecky, aj anglicky. Budeš tvoriť aj do zahraničia? Budem a teraz už začína AI veľmi dobre fungovať na dubbing, takže začnem sa aj s touto vecou hrať, ale stále som vo fáze podľa mňa, že budujem si ten osobný brand v rámci Československa. Ako som spomínal, nikam sa neponáhlam, ani teraz sa nikam neponáhlam, proste neriešim to vôbec a keď príde ten bod, tak začnem tvoriť obsah v inom jazyku, ale ja som proste východoeurópan, takže
mám možno iný typ prejavu, ktorý nemusí byť dobre vnímaný zase na inom trhu. A na to už budem potrebovať, aby to nebolo iba one-man show, ako je to teraz. Lebo teraz je to čisto one-man show. Hej. Rozumiem. 0 ľudí ďalších za mnou. Ale hej, že všetko nevieš stihnúť sám. Jasné. Ale na jednej strane si východoeurópan, ale s výzorom dubajským, by sa dalo povedať. Dubajský výzor. No keď ma oblečieš do toho, tak áno, možno. Že vedel by si tvoriť práve na tú východnú stranu. A tam sa o financiách dá veľa rozprávať a úplne o iných. Ja sa nebránim ničomu. Ja som globálny. Dobre, to bola moja idea o tvojom projekte. A teraz mi skús ty tak v bodoch povedať možno tvoj pohľad, keď si sa dnes dozvedel, že máš projekt, že tvoj pohľad na to, prečo je tvoj projekt úspešný. V bodoch. Lebo je úprimný. Tiež veľmi ťažko merateľné, vieš, lebo ja by som tiež chcel byť čo najúprimnejší, ale... No, tak úprimne, myslím si, že je veľmi málo ľudí, ktorí sa neboja povedať, ako sa veci majú. Ktorí sa stále potrebujú na niečo iné hrať, respektíve potrebujú možno mať retoriku niekoho iného, kopírovať niekoho iného, či už výzorovo alebo prejavovo, ja som proste ja. A viem, že sa to mnohým ľuďom nepáči, ale páči sa to evidentne a dostatočnému počtu ľudí a tak to budem aj stále viesť. Proste ja sa nezmením a keď niekto má problém s tým, čo rozprávam, tak mi to aj povie veľakrát a ja aj debatujem s tými ľuďmi, čiže ja tú kritiku a spätné väzby akože vnímam, to nie je o tom, že toto som ja a všetci mi môžete. Už by tam bolo ego? Už by tam bolo presne to ego, ale nechcem sa na nič hrať proste a tá úprimnosť je vážne moja úprimnosť. Ako cítim veci, tak to aj poviem, keď vyjadrujem nejaký svoj názor a spracujem témy, ktoré mňa zaujímajú a som rád, že tieto témy, keď spracujem, tak to zaujíma aj iných ľudí. Tak by som to zhrnul. Čiže je to proste kanál, ktorý vážne reflektuje to, čím som, alebo kto som. Pekne, takže tam je kľúčový bod ináč a je ďaleko jednoduchší ako 3 minúty rozprávania, že vlastne dať do toho seba, urobiť to tak, ako chcem ja, aby to bolo podľa mňa. Hej, nepozerať sa doprava, doľava, ale ono si aj ten môj prejav, aj tie moje myšlienky, tie moje nápady, si to svoje publikum nájdu. Hej. Proste byť sám sebou. A vôbec nesledovať, ja nesledujem tie trendy, hej, že čo teraz je virálne a preto by som to mal robiť ja teraz. Ježišmaria, teraz všetci robili také videá, že keď chce zarábať toľko a ukazovali rukou, tak musíš robiť toľko, alebo kúp si toto a o 5 rokov budeš mať toto, ukazovali na auto. Áno, ako sa ničia hodnota. Potom ukázali na dom a keď si kúpiš toto dnes, tak o 5 rokov to bude mať toľko to hodnotu. A proste všetci to robili tak isto, postavili sa pred dom a vedľa auta v obleku a hovorím si, Ježišmaria, realitáci. Absolútne žiadna úprimnosť. Vieš, lebo je to skopírovaná vec. Teraz taký Černoch rozpráva po anglicky video, že keď si budeš odkladať do banky peniaze 30 rokov, tak ja neviem, vybereš 1 milión. A keď budeš odkladať do banky peniaze, tak o 30 rokov budeš mať 1 milión. Ale keď vykradneš banku, tak budeš mať 1 milión teraz. A pre ďalšie finančné rady mi napíš. A už som videl asi 10 Čechov a Slovákov, čo to proste ofejkovali rovno. A samozrejme vidno, že to vôbec nie sú oni, že nie sú úprimní ani že to je ich nápad. Proste vymyslite si vlastné veci. Dobre. Si viac inšpiratívny, ako som nie že čakal, ale ako dokážem spracovať a chcem to využiť, lebo je tam taká jedna základná vec. Ty si zapol kameru a hneď si bol taký dobrý? No jasné, že nie. No a to chcem počuť. Dobre, že v prvom rade moje prvé videá boli na jeden take a vtedy Instagram vážne robil reelka do 60 sekúnd. Viac sa nedalo. A to bol prúser nad prúser, akože poskladať tie slova, aby mali do minúty tú myšlienku. Takže to bol 350 takeov, aby som urobil jedno súvislé video, potom sa 50 krát pomýliš a neviem čo.
vyzerá to katastrofálne a všetko som si to nacvičil, akože dopredu z ničoho som nečítal, aby som sa pozeral do kamery, hej, lebo to je mega dôležité, proste má ten očný kontakt aj cez kameru. A čiže jedno video mi reálne trvalo niekedy, že 3 hodiny urobiť. Úplne v pohode. V tomto bode chcem ostať. Na začiatku. Lebo to fakt vyzerá, že jasne, jemu sa to robí, keď proste má talent. Hej? A konečne, lebo vieme už o športovcoch, že to nie je o talente, že to fakt vydreli tí ľudia. Ale stále pri tých ľuďoch, ktorí sa postavia pred mikrofón, pred kameru, tak tam to počujeme. Tebe sa to hovorí, keď ty to vieš. No jasne. No a teraz video 3 hodiny. To ešte nikdy nikto neurobil. 60 sekundové, hej? No, 60 sekundové video 3 hodiny. To si pamätám. Raz som si nahral jedno video asi 80 krát. Extrémne mi odľahlo teraz. Tak ale do všetkoho sa musíš dostať. Čo som ja vedel je, že mega dôležitá je intonácia. To je akože štýl komunikácie je super dôležitý. Aj výber slov, potom ešte zjednodušovať, hej, keď ideš nejakú problematiku riešiť, nejakú konkrétnu tému, nebo aj nejakú politickú, ekonomickú tému, kde tá terminológia vážne musí byť úplne jednoduchá, veď na tom v podstate furt vyhrávajú všetky tie strany, ktoré sú dnes v koalícii, že rozprávajú extrémne jednoducho. Oni nie sú komplikovaní. A všetci tí sofistikovaní prehrávajú len preto, lebo im nikto nerozumie. To, akože v podstate o ničom inom to nie je. Plus také decentné agresívum do toho dať, akože že to je rázne, tiež má nejaký svoj zmysel podľa témy. No a proste hrať sa s tým. S niekým konzultované, alebo trénuješ? Nie. Akože, moment, takto. A v rámci školy som sa veľa naučil práve o intonácii, o komunikácii, a o nejakej audiovizuálnej tvorbe, hej, v rámci možno moderovania, rozprávania. A tam sa presne dbal na tú intonáciu, na tú hĺbku hlasu, na to, že kedy zvýšiť hlas, kedy zase stíšiť hlas. A takže to boli veci, ktoré som si musel študovať, aj som si veľa o tom čítal, aj som pozeral veľa videí na YouTube, strašne veľa toho. Takže tam som brázdil všetkými tými videami, ktoré boli presne od tých hlasových pedagógov. Plus som chodil na spev, čo mi veľmi pomohlo v rámci dýchania, v rámci rozprávania. A to sú veci, ktoré som akože nadobudol nejakým samoštúdiom a štúdiom. No a to je tak všetko. Dobre, a to je len úplne prvá časť, dá sa povedať, základ tvojho úspechu a tvorby obsahu. To neviem. Nikto mi to nevie samozrejme potvrdiť. Hej? Jasné. To si myslím. Rozumiem. Ale dnes, keď sa niekto na to video pozrie a chcel by ťa, ako hovoríš, pajcnúť, napodobniť, potom to ide vyskúšať pre tú kameru a nedá to ani Bohovi. To je rovnako, ako keby som ja chcel teba napodobniť. Áno. Podarí sa mi to? Nikomu. Vôbec. ale to by som ani neodporúčal. Nič to neprináša. ale to je ono, na čo budem kopírovať niekoho iného, lebo furt to nebudem ja. Áno. Furt to bude okopírované, všetci to budú vidieť, ono to vidno. Áno. Bože môj. A potom ešte majú všetci tendenciu v rámci financií byť v oblekoch. Vykašlite sa na to. Aj tak nie ste v oblekoch 90% času. A tak ešte sú ľudia, ktorí sú. No, dobré. No. Ale tak... Veď jasné, pekne sa obliecť je super a ja to mám veľmi rád, ale veľa ľudí to robí len pre to video, vieš, na čo? Také o ničom to je, no. Rozumiem. Dobre, takže obsah jedna časť úspechu a čo ďalej? Je tam tá autentickosť, je tam... Konzistencia. Konzistencia, super. Jasné. Vydržať. Vydržať, jasné, vydržať a robiť to. Veľa takýchto debat som mal, že ja som to skúšal a proste pol roka a nič, proste nikam, a hovorím, pol roka. Dobre, robím to 3 roky, to nie je čas nejaký neuveriteľný, ale proste po roku a pol som nemal nič. Tam neboli žiadne dosahy, žiadne poriadne videnia a nikam to nerástlo, potom to stagnovalo. Aj teraz mám fázy, že to proste stagnuje a potom zase príde nejaká vlna. To je proste... Jak pri investovaní. Furt sa ľudia pozerajú na to krátkodobé a vôbec nerozmýšľajú dlhodobo. Tak chcem to robiť dlhodobo, alebo nie. Potom to vypnú, lebo si uvedomia, buď si uvedomia, že nemajú tú trpezlivosť na to, alebo že proste vážne na to nie sú stavaní. Lebo robiť videá je všetko fajn, ale stále človek dáva svoj ksicht verejne s nejakým názorom.
som si 100% istý, že toto chcem, lebo to nie je úžasné pre všetkých byť verejný. Súhlas. Človek povie nejaký svoj názor, ktorý sa mnohým nepáči a akože keby som začal čítať komentáre, tak by som sa možno aj opustil, hej? Ale veľa ľudí to berie k srdcu, keď ti niekto napíše, že si tlstý, si škaredý, ohol sa, ty počkaj, jak mi to povedali? Plešovné. Super. Špinavé plešovné. A proste takto si idú, vieš. A akože ja sa na tom bavím, lebo mne to nič nerobí, ale verím, že veľa ľuďom to robí zle. Ja som psychicky. začal cvičiť po jednom hejterovi českom, No ktorý... vidíš, tak ktorý nám... motivoval ťa. Ale keby mi napadol akože obsah, alebo napadol tú tému, o ktorej rozprávame, tak neviem, ako by som zareagoval, ale on napadol iba môj výzor, ktorý som si povedal, že však má pravdu. Dobre. Vieš, ale to sú veci, ktoré sa ťa vedia dotknúť a Áno. môže, ja neviem, niekomu to fakt ubližiť psychicky. A to si ľudia neuvedomujú, že keď idú tvoriť obsah na sociálnej siete, že toto je vlastne tá dosť tmavá stránka toho celého, že človek vlastne fakt je verejný. Nehovoriac o tom, koľkokrát mi ukradnú a kradnú stále profil celý. A oslovujú pod mojím menom ľudí na obchodovanie na nejakých platformách pofiderných s kryptomenami. Píšu boh vie čo s mojimi profilovými fotkami len preto, lebo proste som verejný. Mám tam ten ksicht, mám tam to meno, som vygoogliteľný proste. V podstate, doslova, človek si vie nájsť moje telefónne číslo, moju e-mailovú adresu. Úplne v pohode. A to sú veci, s ktorými som akože uzrozumený, a je to v pohode. Preto napríklad nikto nevidí nič z môjho súkromia pomaly. Pretože si ho chránim. Lebo nikto z môjho súkromia sa nerozhodol robiť obsah. Tak prečo by mali byť verejní? Lebo som ja? Nie. Nebolo by to fér. Tak. Dobre, kam sa bude ten projekt pokračovať? Kam to ide pokračovať? Kam to bude pokračovať? Bude to pokračovať v takom duchu, v akom to je teraz. Viacej budem tvoriť teraz na YouTube, lebo mám veľa tém, ktoré potrebujú trošku viacej času a YouTube umožňuje teda dlhšie videá. A tam si budujem aj vlastne ten svoj podcast, ktorý akože veľmi, veľmi až neprirodzene organicky rýchlo rastie. Až sa bojím, lebo akože ide dobrými číslami a stále si držím tú teóriu, že do ničoho nedávam žiadne peniaze v rámci nejakých reklam a podobne. A chcem, aby to rastlo organicky a dostavilo sa medzi ľudí takýmto štýlom. No a ešte zvažujem jednu platformu v rámci membership módu. To znamená nejaký subscription model pre nejaký extra obsah, ale to už bude viac taký obsah pre ľudí, ktorí už investujú, ktorí potrebujú nejaké odborné témy riešiť, nejaké aj rady, lebo dosť veľa správ mám práve takých na ich konkrétne portfólia, na konkrétne akcie, konkrétne veci, ktoré samozrejme nestíham nejak riešiť a nechcem sklamať ľudí, tak im dám túto možnosť, že proste bude nejaká malá komunita práve pre ľudí, ktorí už idú do väčšej hĺbky. Nielen tá edukačná, ale už tá viac tá analytická by som to nazval. A tam už si chcem prizvať aj nejakých ľudí, ktorí budú aj odpovedať na tie veci a budú zdieľať moje hodnoty. Budeš povedať aj takých, ktorí tomu rozumejú. No tak zase pri nejakých konkrétnych analýzach, Rozumiem. jasné, treba. Nie si odborník na všetko. Nie. Treba Dobre. počúvať ostatných. Keď by dnes niekto chcel začať, zrejme vieš poradiť v dvoch veciach. Ako začať s investovaním, ale keď sme teda keď pitváme ten tvoj projekt, tak ako začať s podobným projektom. A teraz nemusí to byť finančnícky, môže. Začať. A nezastaviť sa. Tebe sa to hovorí, keď máš talent. Vieš čo? A čo mi pomohlo, je nepozerať sa na čísla. Fakt som sa prvé 3 mesiace že absolútne nepozeral na čísla, len som si povedal, že budem postovať 3-krát za týždeň, čo bola veľká chyba, lebo to je málo. A to bola veľká chyba. Ale potom, keď už som bol denný, tak už to išlo pekne. Ale nepozerať sa na čísla, lebo to len demotivuje. Proste tie prvé mesiace sú fakt úplne o ničom. Tam nevidno žiaden posun, žiaden výsledok a to je v podstate pri všetkom. To je jak zložené úročenie. Prvé 2/3 investičného horizontu nevidíš nič a potom zrazu bum.
A keď je niekto konzistentný a vydrží a fakt sa drží svojej vlastnej stratégie, nie že tu mi nejaký marketer urobí nejakú stratégiu. Mám vlastnú stratégiu, že budem postovať každý deň a každý deň nejaké storky, urobím minimálne 2-krát za týždeň reelko, urobím raz za týždeň nejaké YouTube video, to si hovorím ja, že takto to proste je a takto to je. A nepýtam sa nikoho, či to je správne. Lebo nikto mi nepovie. Tebe sa ale darí aj preto, že si vymyslel dobrý názov. Ten už je minutý. Furt niečo s peniazmi? No jasné, my teraz rozmýšľame, aký názov urobiť, ale už rozmýšľame 3 mesiace, nemyslím o sebe, ale ten niekto potenciálny, kto rozbieha. Mám super myšlienku, super projekt, len nemám taký dobrý názov, tak ešte rozmýšľame. Niečo, čo si ľudia zapamätajú. Napríklad aj vlastné meno? Jasné, prečo nie? Že hej. Prečo nie? Ja mám strašne dlhé meno, preto som to nechcel v tom duchu viesť. A ešte ti ho často komolia všelijako. Tak. No, tak vieš, no. A neviem, či by som si druhý raz vybral toto meno. Možno by som bol iba furt niečo. Ale napríklad podcast sa volá furt niečo. Proste, lebo furt niečo. Lebo tam nechcem rozoberať len financie, ale aj idem do toho biznisového, tam akože všetko sa to nejak spája s tým troška. A je to stále to nosné, ale Boh vie, kam sa to posunie, tak už to nechcem škatulkovať. Dobre, ty si v jednom momente povedal, že pribudnú nejakí ľudia do týmu a tak ďalej a tak ďalej. Hej, možno. Možno, lebo, a to tam sa chcem dostať, prišli nové technológie, prišli nové možnosti, ty si veľký fanúšik nových technológií, ja to tak ako pozerám, minimálne ich preskúmaš. A si niečo už našiel? Že s čím sa ti dobre spolupracuje, nejaká AI, nejaké takéto pomocky? ChatGPT. Dobre. Jednoznačne. Jasné. A nie na tvorbu obsahu, lebo to je úplný nezmysel. Súhlas. To je blbosť, ale... Ani na grafiku ešte asi, že? Na grafiku Canva. No myslím, že ChatGPT ešte na grafiku nie. No nie, pokiaľ človek nechce fakt niečo veľmi postihnuté, tak no nie. Ale ChatGPT je akože výborný pomocník, výborný nástroj. A už sú technológie, ktoré dabujú veľmi dobre. S hudbou sa takto hrám. Napríklad, akože tým, že mám aj trošku hudobný background, tak nemusím riešiť nejaké zvučky a takéto veci, lebo si ich proste urobím sám. A dubbing riešim teraz. Do toho zahraničia? Do toho zahraničia. A to tuším robí captions veľmi dobre. Tam som to skúšal, tam to vyzerá aj dobre. Až je to zvláštne. Je to v tvojom hlase? Vôbec by ma neprekvapilo, keby som už existoval niekde, že by mi niekto opajcoval mňa a daboval ma niekde. Ale len pre ten východný trh. Napríklad. OK. Dobre. Takže ešte možno mi povedz nejakú budúcnosť toho tvojho projektu, že kam to uvidíme tento rok? Čo prinesieš tento rok? Viac YouTube. A akože stále konzistentne to isté. Ľudia budú môcť očakávať odo mňa len to objektívne. A nájdeš nové pyramidy? Ja ich nemusím hľadať, mne ich ľudia posielajú. Až sa idem z toho niekedy rozplakať, že ako veľa ich je. A kde ľudia míňajú peniaze. No. Vieš čo, tento rok chcem dať dokopy aj zo pár živých eventov. Aj verejné podcasty s regulátorom slovenským. Pretože sú veci, ktoré treba komunikovať a proste ten tradičný svet finančný to nevie komunikovať, tak tomu chcem pomôcť. A bude to viacej aj pre tú odbornú skupinu ľudí, alebo teda odbornú, jak sa to volá? Komunitu, ďakujem. A tak, hrať sa proste. Zase nikam sa neponáhľam, už som to povedal. Okay. Ja to berem tak, že treba byť konzistentný a ono to všetko príde. Nepozerať sa na nejaké peniaze a zárobky, neviem čo, na to kašlem. Všetko príde. Super, držím palce. Ďakujem za pozvanie. Nie len na poslucháčov, ale aj na realizáciu tých dobrých nápadov. Nech to pokračuje. Ďakujem moc. Ďakujem. Feri Michalovich. Každý deň vznikajú nové nápady. Mnohé zaniknú. Iné zmenia svet. City Projekt je podcast pre tých, čo chcú tvoriť, hľadať a skúšať. Pretože svet je hladný po nápadoch. A ty si ten, kto ich nasíti.